6. mája 1989 v Bratislave meria 161 cm, váži 55 kg, tenis hrá pravou rukou pod vedením trénera Željka Krajana. V aktuálnom svetovom rebríčku je na 16. mieste, pravda bola už svetovou 12, a to v júli roku 2009. Doteraz nazbierala na turnajoch 2 774 477 $. Jej najväčším turnajovým úspechom je triumf v Moskve v roku 2011. V tom istom roku bola aj vo finále turnaja v Linci. Okrem toho zaznamenala ešte finálové účasti v rokoch 2008 na turnajoch v Amelia Island a v Montreale. 3 minúty, 3 minúty. Najväčším grandslamovým úspechom je semifinále Roland Garros 2009 a bola vo štvrťfinále US Open 2010 a vo štvrťfinále Wimbledonu 2011. V tomto roku prehrala na turnaji v Brisbane v prvom kole s Hantuchovou, v Sydney v druhom kole s Wozniacki a na Australian Open skončila v druhom kole na rakete Maďarky Arnovej. V pohári federácie hrá od roku 2005, na konte má 27 zápasov, bilancia 14 víťazstiev a 14 prehier, dvojka bilancia 13 víťazstiev a 7 prehier. Je najmladšou debutantkou v tíme, začala hrať za slovenský tým v roku 2005, keď mala 16 rokov a 64 dní. Dámy a páni, slovenská tímová jednotka Dominika Zemelková. Ladies and gentlemen, the Fed Cup competition is very exciting, and part of that excitement is the crowd support for their team and players. However, loud noise can be very disturbing to the players. In Fed Cup competition,